Ak ste hotelový majiteľ alebo manažér, garantujem vám, že aj práve v tomto momente prichádzate o peniaze tým, že recepcia aktívne neponúka vaše doplnkové služby, ako sú wellness, masáže alebo prenájom bicyklov. Tento upsell totiž využíva aktívne len 60% prevádzok na celom svete. My tu vidíme potenciál a preto prichádzame s Offrules. Je to doplnková platforma, ktorá malým a stredne veľkým hotelom pomáha zvyšovať tržby, predchádzať negatívnym recenziám a vylepšovať zákaznícku skúsenosť. Funguje to veľmi jednoducho. Host si naskenuje QR kód a zadá požiadavku. Na druhej strane hotel dostane task, ktorý spracuje a to vedie k rýchlym výsledkom a spokojnosti na obidvoch stranách. Naša konkurencia ponúka komplexné riešenia od AI chatbotov až po online check-in. My sa nesnažíme nahradiť recepciu. Ponúkame nový komunikačný kanál, ktorý je vhodný aj pre introvertov alebo mladšie generácie. Na trhu, na európskom trhu sa vieme presadiť do 5 rokov, samozrejme s ideálnymi podmienkami a pri týchto ideálnych podmienkach vieme mať, alebo teda dosiahnuť tržby až 13 miliónov eur. V tíme sa poznáme roky, všetci pochádzame z potatranského startupového prostredia a máme skúsenosti. Máme taktiež hotový produkt prvých platiacich zákazníkov a pozitívny feedback od zákazníkov. Práve teraz hľadáme nové prevádzky, ktoré nám pomôžu vylepšiť náš produkt, alebo biznis partnerov, ktorí nám pomôžu zvýšiť si kredibilitu a dostať sa do hotelových asociácií. Ak niekoho takého poznáte, prepojte nás. Našim cieľom je pomôcť hotelom zvýšiť zisky, zarábať a taktiež hotelom pomôcť, teda zákazníkom a hosťom pomôcť zlepšiť ich celkový zážitok z toho pobytu.